Stredná odborná škola vo Svite zastrašila pred pár rokmi všetky štúdijné odbory, ktoré majú v Baťovom mestečku svoju tradíciu, no tiež sa prispôsobila dobe. Ako sa škola vyprofilovala, vám ukážeme v nasledujúcom príspevku. Stredná odborná škola vo Svite otvorila brány pre verejnosť. Žiaci tak mohli nahliadnúť do učební dielní či laboratórií a zistiť tak, čím škola v súčasnosti žije. Sme vyprofilovaní vlastne na 5 odborov. Je to dosť veľa, ale je to vzhľadom na to, že sme škola združená z troch stredných škôl. Našim tým základom je chémia, poligrafia, doprava s logistikou, odevníctvo, textil, no a popri tom sa vezie samozrejme aj marketing. Škola podnikania patrí k odborom, ktoré vznikli nie tak dávno. Aj škola sa prispôsobuje dobe. Študenti predávajú akcie, prevádzku, školský bufet a zdokonalujú sa v účtovníctve či marketingu. Som spokojný, je to veľmi dobrý odbor. Zaujíma to celkom. A chcel by som sa poberať v budúcnosti v tomto zameraní. Žiaci základných škôl a tiež pozvaní hostia nahliadli do laboratórií, kde ich chemici vtiahli do tajov výroby elixíru mladosti. Aj tu sa našli úspešní študenti. Minulého roku som bola na celoštátnej olympiáde z chemie. Bola som úspešná riešiteľka. Skončila som na 13. mieste. Aj odbor poligrafia sa na škole rokmi vyvíja. Študenti tvoria kreatívne veci. Robíme tu od vizitiek, aj teraz napríklad na dni otvorených dverí, vizitky pre študentov, taktiež plagáty, alebo rôzne kalendáre, taktiež všetko, čo sa týka grafiky, napríklad ešte čo také postery. Takmer všetky spomínané odbory sa dajú študovať v našom regióne len vo Svite, aj keď škola prešla výraznými zmenami, opäť stavia na tom, čo tu bolo rokmi zabehnuté. A dneska sa znovu pod vedením pani riaditeľky vracajú k tomu, čo vlastne by mali naozaj učiť, a to je výchova kádrov pre priemysel. Šikovní študenti sa tak môžu uplatniť vo svojom odbore, majú motiváciu a perspektívu do budúcna. Ponúkajú prácu v Chemosvite pre tých študentov, čiže možno v Chemosvite, ale taktiež plánujem ísť na vysokú školu. Samozrejme, chcela by som pokračovať, pretože s chemiou sa dá ísť ďalej a hociakých odboroch. Študenti už teraz zbierajú skúsenosti nielen v miestnych podnikoch, ale dostávajú sa aj do zahraničia. Naše deti už precestovali skutočne skoro celú Európu. Máme veľa, veľa krásnych aktivít, čo sa môžeme ozaj pochváliť, to je novinka. Boli sme vybraní medzi 8 škôl, stredných škôl na Slovensku v rámci projektu Euroškola. A naše deti teda to, čo sa nám zdalo neuveriteľné, ale skutočne na jar pôjdu do Štrasburgu, do Európskeho parlamentu. Táto škola znamená pre mesto strašne veľa. Ja len za seba môžem povedať, že som neskutočne šťastný, že vstala z popola, že tí ľudia, ktorí tu prišli, vidno na nich, že to chcú robiť, ale chcú to robiť kvalitne, minimálne tak, jak ich predchodcovia. A čo nás veľmi teší, asi jedna z mála škôl v širokom okolí, ktorej posledné 2 roky stúpa počet žiakov. Takže na to sme pyšní a robíme všetko preto.